Zdravia človekovia! Vytvorili sme novú telegramovú skupinu s názvom Portál. Portál je ako vchod alebo dvere k novému poznaniu. Tento kanál slúži ku skupinovej konverzácii naživo. Budeme mať vždy predom pripravenú tému, ku ktorej sa každý z vás bude mať priestor vyjadriť, položiť otázky, podeliť sa o svoje vlastné skúsenosti a ďalej rozvíjať komunikáciu. Ale môžete aj len počúvať a ticho sledovať. Je to len otvorená a priateľská debata. A ak by ste nestihli debatu naživo, nebojte sa, bude sa to natáčať a zverejňovať na YouTube. Môžete sa tešiť napríklad na témy ako sú nevysvetliteľný zážitok, o ktorý sa chcem podeliť, mimozemské civilizácie a UFO, vytelesňujem sa, čiže astrálne cestujem, regresná terapia a môj vlastný zážitok, ako si zmeniť realitu alebo zmotniť svoje želania, domáca liečba a babské rady, alternatívne bývanie, alternatívne školy a skúsenosti s doterajšími školami, alternatívni terapeuti a ezoterici. Cieľom je spojiť ľudí, pretože je najvyšší čas. Okrem toho aj obohatíme svoje životy s novým poznaním. Link do portálu nájdete dole v popise, ale aj v komentároch. Tešíme sa na vás.